obzerá sa, asi ma hľadá. Či som blafoval, alebo to naozaj budem. Ale ja som si to tak trošku ďalej od nich, ale potom v istom bode som si všimol, že si ma všimla. A veľmi pozorne som sledoval jej facial expressions, či dá najavo nejaký stres. Samozrejme, že dala, instantne. Aj celý ten štáb okolo nej a tí ľudia, čo tam boli s ňou, tak začali sa zrazu na mňa otáčať. A dohadovali si nejaký game plan. Už si ma jednoznačne všimli. Ten tam stoja. Vždy sa obzerajú po mne. Takže myslím si, že za chvíľku ma dojde niekto vylúčiť odtiaľto. Už som teda videl, že partia je rozohratá. Takže idem bližšie ku pódiu. Sadol som si tam pod pódio. Najlepšie miesta a dám sa do tieňa. Simonine telo začalo javiť všetky známky stresu. Mám široko ďaleko najlepšie miesta. Toto je stage a ja som tuto na najlepších miestach.